rozhodcovskú trojicu dnes stvoria. Hlavným arbitrom je pán Peter Slimák. Na čele mu budú asistovať Cyril Juhás a Dušan Zis. Hráč domáceho mužstva a číslom 10 Miroslav Čermuga stav stretnutia 1-0. Číslom 10, Miroslav Čermuga, stav stretnutia 4-0. Stojíme!
86. minúta bol hráč domáceho mužstva číslo 3 Branislav Kurtás a stretnutia 10-0. Skončilo sa majstrovské futbalové stretnutie 5. ligy Popatranská Liga stanula 5 Levoča a futbalový Slovan Hercmanovce s výsledkom 10-0. Milí športoví priatelia, a zároveň vás pozývam na Slovnavka, ktorý bude 9.8. tuto stredu na Zendarovom ihrisku v Levoči. Srdečne vás pozývam. Hey!